No ešte by som chcel povedať jednu vec, lebo to ma fakt dojíma, že prečo ľudia riešia, že jak sme sa tak rýchlo mohli dať dokopy, to je prvá otázka, to je odpoveď tá, že keď si s niekým mentálne rozidený už tak rok a ten vzťah sa len tak vleče a celé sa to len tak ututláva a dáva sa to furt dokopy nejak, aby to bolo, zliepa sa to, tak je jasné, že potom nemáš úplne mentálny problém sa s niekým druhým dať dokopy, keď to už dlhšiu dobu nefunguje s tým druhým človekom. A že prečo sme tak skoro išli bývať spolu? No preto, lebo mám vlastný dom, som dospelý človek a nebudem sa stretávať s novou frajerkou, ty kokot, jak keby sme mali 12 a stretávali sa po škole na lavičke, dali si kávu a potom išli každý k mame do detskej izby. Tak proste mám barák a aj Cynthia, aj Tina, aj každá moja frajerka, s ktorou som sa dal dokopy, keďže mám svoj dom, tak so mnou žila proste. Lebo inak človeka nespoznáš, jak tak, že s ním žiješ, takže ani preto. Vtedy ho moc nepoznáš. Ani vtedy vlastne. No a povedzme si ešte jednu vec, že s každou frajerkou som sa vždy rozišiel s kľudom, takisto jak s Tinou, takisto jak s to predtým, proste vždycky s každou som sa rozišiel s kľudom, mali sme normálny vzťah, so Cynthiou to malo byť takisto, proste sme si povedali, že už to nemá zmysel, poďme od seba, ona dokonca dala vyjadrenie, kde mi poďakovala za ten vzťah, že som ju veľa naučila, neviem čo, ale zrazu ju cvaklo a obehala všetky podcasty v strednej Európe a urobila tam zo seba chuďatko a z mojej terajšej frajerky nejakú svinu skurvenú, čo vôbec není pravda, vôbec neviete, kde je pravda a teraz píšete, že ako máte veriť tomu, keď vám priamo človek, s ktorým trávila noci, vám povie, že to tak bolo, tak tomu neveríte, ale tomu veríte, keď ona si z rukáva vyťahne, že moja terajšia frajerka je nejaká famehunterka, kurva, neviem čo, a píšete jej to do komentárov. Tak ja neviem, si dajte 2 a 2 dokopy. A čo sa týka tohoto celého, ja by som sa v tom vrtať vôbec nechcel. A ani som sa v tom vlastne nevrtal a zatiaľ ani nehodlám, pokiaľ ma niekto nedonúti, lebo už akože naozaj mám toho plné zuby. Ale Filip je človek, ktorého sa to priamo dotýka, u ktorého priamo trávila proste večery a nakladala na mňa veci, ktoré sú akože wow. A preto som sa rozhodol to pozdieľať, možno trošku otvoriť oči ľuďom, ktorí nemajú na starosti nič iné, len celý deň riešiť mňa s mojou frajerkou, s Terezou a písať jej pičoviny do komentárov. Tak možno, že by ste sa mali nad sebou zamysleť a vždycky počkať alebo nehovoriť nič, pokiaľ neviete aj stranu B. To je všetko. Dobrú chuť k obedu.